Po krátkej prestávke sa opäť prihováram s pánom doktorom Rudolfom Zajacom. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Máme pomerne ťažký týždeň za sebou. Parlamentná rozprava bežala naplno. Odvolali sa dve ministerky, a to pani Šimkovičová a pani ministerka Dolinková. Sledovali ste aspoň jedným očkom tú rozpravu? Myslím k odvolávaniu pani Dolinkovej. A, k ministerke Šimkovičovej som nesledoval a ani mi to nechybalo nesledoval som tú rozprávu, ale čítal som monitory. Mám, mám dobré monitoring médií, čítanie parlamentných správ a dennej tlače. Nič proti tomu, že opozícia chce odolávať ministra. Už sme to tu minule preberali. Nič proti tomu, že hľada na to argumenty. Problémom je, a už to začína byť aj mediálny problém pre opozíciu, že poprvé to nemali pripravené, urobili to bez hlavu, pretože sa k ním nepridala saska. Ale dobre. Formálne, akože nie je podpísmi, ale nakoniec zahlasovala za odvoľanie. Tak sa už nemôže nehlasovať, tak ako, ako keďže majú menšinu v parlamente, tak... To, ale nie, oni tým vyslali signál, oni tým vyslali niekoľko signálov, ktoré sú politicky dôležité, nie... Nie vecne. Ten prvý signál je, že z počiatku povedzme do prvého štvedoku tohto roku tak trochu boli to Olano, či ak sa to dneska volá Slovensko. to Olano, Slovensko je Olano, slovenské Olano. A boli trochu oistratizovaní tou opozíciou. A to prestalo. No veď. To je Ni, ten... Minimálne zdravotníctve už spolu v jednom šíku. No, vo všetkom. Následne sa to tam prevrstilo inak. Dneska a začína byť najväčším, by som povedal, takým čiernym Petrom tej opozícii Saska. Trochu tomu rozumiem, prečo to je, pretože Saska nikdy nevysiela tie signály tak, aby boli čitateľné voličovi. To sú ich, to sú ich, to, to je to klasické pre Sasku, že keď už aj niečo dobre urobia, nakoniec to pokašlu. A, a tak trochu sa dostala na milosť toto Olano, Slovensko, čo v prípade, v prípade, odvolávania ministerky Dolinkovej pôsobí až komicky a všimli si to už aj novinári, nielen, že my sme toto hovorili, my si môžeme hovoriť, čo chceme, ale aj novinári väčších printových médií, že ako keby nemali zrkadlo. Ako keby krajčí... Tak sme, tak sme nazvali jeden z našich áno, Poslanec krajčí, poslanec Stachura a poslanec vožák, ako keby stratili pamäť ako keby si nepamätali, čo na A možno je to tak, že traumatické zážitky tak človek vytesňuje. Toto nebol pre nich traumatický zážitok. To jednoducho je, je... Oni sú všetci relatívne neskúsení pri najmenšom Stachura a... a, a... Krajči a Dvořák? A Dvořák, pretože nikdy tými poslancami neboli. A, a krajčí ten je skúsený, ale ten je pod vplyvom svojho najväčšieho jeho, jeho najväčším idolom je Igor Matovič a tým pádom je podané všetko jednoducho tak sa politika robiť nedá ako to robia oni a to potom ale prináša aj také úsmevné príhodky lebo nedávno niekde v tento dôžak e, som pozeral chvíľu, hovoril s ministerkou Dolinkovou v rámci toho odvolávania a z ničoho nič vlastne sa vyhlásil za autora OSN, teda tej optimalizácie siete nemocníc. Či sa priznal nakoniec. Či je najväčší paškvil, aký kedy v, vôbec vyšiel z toho kopca a môžem povedať, že ten kopec chrlil paškvilou koľko chcete, ale toto je najväčší. A jak on proste pritom bol a jak bol ešte neviem pričom pri pláne obnovy, ktorý je rovnako <laughs> úspešným projektom. A plán pri pláne obnovy. Úspech za úspechom. No, t, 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 jednoducho je neskúsený, pretože tára hlúposti a potom, potom, sa mu to vracia ako bumerang. Ale neviem, či ne? toto sa dá ospravedlniť neskúsenosťou. Tak ak hovoríme o tom zrkadle a keď vstupoval Oskar Dvořák do progresívneho Slovenska, tak ten úvodný status bol, že vstupujem do progresívneho Slovenska, blah, blah, ale potom tam bol, a robil som optimalizáciu siete nemocníc, robil som plán obnovy, jeden z mojich obľúbených momentov z rozpravy, ja som to pozeral, trošku taká katarzia skutokajúcnosti, bolo, keď mal teda Oskar Dvožák vystúpenie, ktor v ktorom povedal, že on bol teda nejaký úradník, len, a že až tak s tým veľa nič nemal, takže sa povedal, do asi do rozpravy, pardon, Vladimír Baláš, ktorý mi povedal, ale zase tak skromný nemusíte byť, boli ste generálni, riaditeľ sekcie, tak to bolo dosť Ale áno, no, tak to budeme stále len to isté točiť. Fakt je ale pravdou, že aj v tej rozprave, oni tam hovoria čistokrvné nezmysly. Ktoré si často dokonca odporujú, a tí traja, ktorí to predkladali. Tie posolstva sú opakované. Etatizmus. Jedno z tých posolstiev je, že Zajac spustil finančných žralkov a súkromné firmy do zdravotníctva už keby mali aspoň, aspoň, aspoň trošku poznali históriu zdravotníctva tak zistia že za ich tam vôbec vpušten tam už dávno dávno boli, dávno boli samozrejme Keď prvý boli neštátni ambulantní lekári a to ešte z roku 94 5 druhé do nekonečna toto považujú za, za nejaký strašný problém. Navyše ani jedna finančná skupina, to znamená z tých veľkých, ani Penta, ani Ageo sa nedostali ani k jednému milimetru štvorcovému štátneho majetku, ktorý títo etatisti tak vlastným telom idú chrániť, pretože ak už sa dostali k nejakým zdravotníckým zariadeniam, tak buď si ich sami postavili, alebo si ich sami zrekonštruovali, ale vždy išlo... Alebo prenajali. Alebo pre náli, mesta, to, alebo dosta, ale draja. vždy išlo nie o štátne nemocnice, ale išlo o regionálne nemocnice, či už veúce, alebo mesk alebo už aké sú, alebo aj niektoré neziskovky. To znamená, že, že ako oni, to sa nedá povedať, že teda dobre, tu bude zdravotníctvo, ale len pre štát. To nefunguje. A tieto finančné skupiny našťastie dobre, že sú a že to sú jediné, ktoré dnes javia záujem o kvalitnejšie zdravotníctvo. Tieto finančné skupiny, teda tam, kde ich nevyháňali a kde si ich nerobili parlamentné schôze, tam sa etablovali a tie ich nemocnice, ktoré majú v rukách a ktoré riadia sú úspešné, zlepšili aj kvalitu, zlepšili aj servis pre pacientov, proste sú rozhodne úspešnejšie ako nemocnice, ktoré, ktoré nemali to šťastie, že si ich nejaký väčší investor vyhliadol. No a, a tým pádom ale, ale to už potom začína byť u nich ako taká, by som povedal, ako taká... Mantra. Nejaká mentálna závislosť, že proste oni mailujú do nekonečna to, čo ani pravdou nie je, je to fuk. Oni môžu mlečo sú, my môžeme tu hovoriť a mlečo chceme. Jednoducho, penta v zdravotníctve bude, a v zdravotníctve bude, Uh, Agel bude vlastne najväčšiu nemocnicu na východe, Pentán vlastne najmodernejšiu nemocnicu na východe na západe, majú aj okresné a krajské nemocnice a že či nejaký Stachura a nejaký krajší, to už je úplne smiešný príbeh a, a, to, a k tomu potom príde ešte ten novopečený poslanec Majerský, ktorý miesto by bol rád, že ráda trochu sa venoval tomu, čo je spoločný projekt záchrannej služby, no tak tam robí kšovy. Ale na čomu to treba, neviem. a potom sa tam obvinujú také voloviny, ako že KDA hlasovalo za zajacovú reformu. Hlasovalo. A vďaka Ferovi Mikloškovi, Vládovi Palkovi, palovi Minárikovi baver nebol nebo tedy poslancom. Pálovi Hrušovskému, a môžem ich vymenovať všetkých z výnimkov poslankyne Sabolove, ktorá zásadne bola proti všem, všetkému v zdravotníckej reforme. Oni hlasovali jak jeden muž a podporili ju. Ale po a dva... to si už KDH nepamätá? Ale Že boli tí, KDH ktorí KDH tú reformu sam... podporovali až k vykri... náš spoločný to vy... priateľ, takže to, to im si musí pamätať. KDH im to vykrikuje raši. Raši, ktorý proste tiež nemá zrkadlo, pretože on ako jeden z náčelníkov Paškovej kamarily, však to bol buldozer, ktorým oni brali. Tento istý Raši je dneska vznešený a možno aj budúci predseda parlamentu, čo je dvojka ústavného systému. Človek, ktorý je bezcharakterný, a ktorý proste sa podielal na tých najväčších svinstvách. On bol veľmi slušný a veľmi milý. On sa s každým, keď bol rejeteľom, nemusím si porozprávať, jeho mali radi, lebo každého prijal, každého si vypočul, nič neurobil. Ale to, čo on s Paškom, to, čo vystrajali v tom zdravotníctve a s tou celou skupinou, však to by dvaja ľudia ani nezvládli, to je akože dneska zabudnuté. Takže zase tento Raši povie tam tým, že však čo vy tu vykrikujete, KDH podporovala zajacovú reformu. A Richard Raši tú reformu nezrušil, aj keď mal možnosť. tak nevedel to zrušiť, nemôže to zrušiť, nerozumie, to je jedno, to je nepostatné. Podstatné je, že nie je to veľmi milé pozeranie, ani veľmi milé čítanie a dokonca si myslím, že to ani veľmi nejakých voličov na jednu alebo druhú stranu neprinesie. Voliči vedia, ako funguje slovenské zdravotníctvo, a voliči sa toho desia. Ale zabudli, že zo 14 alebo 15 rokov od reformy Fico vládol 12 rokov. Zabudli. A zabudli preto, že tá ostatná vláda pred Ficom, pred Ficom 4, tá také hlúposti navystrajala a tak sa správala, že to prekrylo všetko. Prekrylo to Kuciaka, prekrylo to privatizáciu, prekrylo to výbocha, prekrylo to úplne všetko, čo sa na Slovensku dialo. To vstúpiť do dejín Slovenska, táto vláda Damiana eh, tá a Hegera. A Hegera vstúpiť, že, že od toho väčší, oni boli nepochybne, chceli byť slušní, ale o to väčší chaos a väčšie nezmysly, ktoré narobili. Neboli. A dnes plody ich trojročného pôsobenia aj za sme rodiny a samozrejme, že obohu aj Sasky, ktorá je vášmu srdcu oblúbená, ale, ale bola pritom a prismrdala a, a, a robila čo to. A z toho sa Saska už nevyzlečie, lebo to už tretíkrát predvedla. jak nemá prísť do vlády, lebo keď bude vo vláde, bude to veľmi No tretíkrát. Tak keď zvalil, ke zvalila šaska Matoviča, tak potom zvalila aj Hegera. Pozor. Okay. Dvakrát. Trikrát. Tri tri ja tam Ivetu takto Ivetu dva, v dvoch v volebných a. obdobiach. Aj keď ja si nemyslím, že oni zvalili takže, Ivetu rodičov. Takže áno, v na otázku čítal som, videl som, počul som a bol by som sa smial, keby to nebolo na pláč. Čo by títo ľudia robili, ak by nebola Pentágia? Na koho by to všetko hodili? Ja neviem, to sa musíme ich spýtať. Máte tu dozvolného miesta, nech prídu a nech povedia o svojich predstavách, nech nehovoria, čo bolo. A ako to bolo, hlavne keď to sú úplné hlúposti. Však nech si sem príde ktorýkoľvek z nich sadnúť a povie... Páno, no, no tak... Keď neprídu, ťažko sa potom... Mňa sa nepýtajte, ich sa treba pýtať čo by bolo, keby nebola penta. Ale veľmi sa im to hodí, lebo to aj taká iná organizácia, Lekársko-odborové združenie, to sme už minule možno hovorili, alebo minulý týždeň sme sa tuším nevideli, tak tiež mali akože, tlačovú konferenciu, ktorá bola celá o pente, akože 15 alebo 12 minút o ničom inom. To, to je obsesia úplného, najvyššieho kalibru. Tak... Uh, ja neviem... Uh... Penta pravdepodobne nie je nejaký nežný hráč na ihrisku, však oni sú zrejme dostatočne razantní a oni sa správajú ako plyn, ktorýkoľvek priestor ich uvoľníte, ten vyplnia, to bez myhnutia oka, ten Paskalov zákon tam funguje dobre. Na druhej strane, ak by tu boli nejaké pravidlá, ktoré by boli jednoznačné, No tak sa im musí podrediť každý, aj Agel, aj Penta, aj, aj tí ostatní, tí drobnejší investóri. A je pokoj. Problém je, že nie sú pravidlá. Ak sú, tak neplatia pre všetkých rovnako. A keď sú, tak neplatia pre všetkých rovnako, teda nie sú. Lebo pravidlá musia byť pre všetkých rovnaké. Je to... Vidíte teraz, že čo sa deje, keď nikto nevie, na čo má nemá nárok zo zdravotného poistenia. Hej, a potom tá diskusia ani nie je o tom, že nárok je jedna z kľúčových vecí, ktorú treba určiť a netreba ísť do parlamentu. To má urobiť vláda, má k tomu celé instrumentárium od roku 2004. A potom to skončí, teraz naražam na tú prevenciu v Zubársku. Hej, a teraz to skončí, že kto to vlastne zrušil? Poistovne. Tak poisťovne Ministerka, kto. Ministerka, no to nemá kompetenciu. Myslím si, že Ale to sme Ale poistovne dobré. nemajú, lebo, lebo to má byť to má byť nariadenie nariadení vlády. Čo má hradiť z verejného zdravotného poistenia? Poistenia musí byť podľa zákona určené. Zákona to máme. Treba urobiť nariadenie vlády. Nariadenie vlády na to nemáme 20 rokov. Hoci už to prvé bolo pripravené, len ho zabranili vydať. Vtedy Ivan Valentovič ako nový minister, jeho najväčší počin bol, že zabranil vydať katalógy výkonov. To je technická norma, a, a nevydali nikdy nárok. A potom už žiadny iný minister ten nárok nevydal. To znamená, dneska nikto nevie, a koľkokrát sme to tu povedali, nikto nevie, čo má mať a čo nemá mať hradené z verejného zdravotného poistenia, čo si môže nárokovať a čo sa môže domáhať aj na súde, príkladmo. Hej? A to potom dojde k takým deformáciám, že človeku zastáva rozum a keďže to nikto nevie, tak potom je slovenský národ traumatizovaný tým, či to ministerka zavolala, poisťovňam, či to poisťovne zrušili, aby jej vyhoveli, alebo same od seba. Ale čo to je? Čo toto je za legislatívny chaos, keď, keď občan nevie, na čo má nárok a čo on sa teraz má chodiť pýtať na Stromovu, alebo do poisťovne, že kto to, kto to pokazil? Áno. S tým s témou benefitov súvisí, ja som o tom robil viacero, viacero článkov, že aj vďaka benefitom sa v celku podarilo zvýšiť prevenciu u všeobecných lekárov, pediatrov, ginekológov, urológov a ešte u niekoho. Myslím, že gastro tam, tam ešte bolo. No aj, aj prsníky. A pr, áno, screeningy, screeningy screening, rakoviny prsníka. A s tým súvisí aj, že téma vlastného vlastnej zodpovednosti za, za svoje zdravie, tým pádom aj nároku. Vyzerá to tak, že jediné, čo funguje na, na klientov a poistencov, je, že sa o svoje zdravie, tá istá časť, začne starať vtedy, len keď dostane nejaký v princípe legálny úplatok, že tu máš 100 eur na zuby, ale musíš ísť k všeobecnému. Keď si starší muž, musíš ísť k urológovi v prípade žien ku... ku ginekologovia, alebo na ďalšie, na ďalšie vyšetrenia, ktoré im poisťovne podmienili výplatu, výplatu benefitov. Tak poisťovne zjavne mali cukor, nejak vedeli motivovať, ale nemajú byť, že poisťovne v princípe vedia spraviť niečo preto, aby v dobrom slova zmysle donútili ľudí chodiť na preventívu? Tak, to celé je trochu postavené na hlavu, takýto postoj. K tomu. Na prvom rade tam by mal mať každý motiváciu. Občania preto, aby sa vyhli ťažkým, smrteľným alebo ochoreniam v neskôrších fázach zistenia. Lebo je rozdiel, keď nájdete rakovinu čohokoľvek, o čo sa bavili, od prsníka cez, cez prostatu, cez e, okultné krvácanie, teda cez rakovinu šreva. Vyberte si ešte asi 5, ktoré sa dajú aj pomerne ľahko diagnostikovať a nie zložito. Keď je motivovaný ten človek, aby na to neumrel, a keď je motivovaná zdravotná poisťovňa, alebo čím skôr sa rakovina nájde, tým lacnejšia je liežba. Nie je to úplná pravda. Sú tam aj výnimky z pravidel, ale tá liečba v koncovke je lacnejšia. Minule som mal celkom dobrú diskusiu ohľadom onkologickej liečby, ktorá, kde platí isté pravidlo. A, a u nás sme zaviedli, že najprv začneme jednoduchšími liekmi, aké zaberú, fajn, aké nezaberú, pôjdeme na tie komplikovanejšie. Ale keď sa ten účet pacienta počiarkne, tak sa ukazuje, že asi najjednoduchšie a najlacnejšie i s najlepšími na danú chvíľu a dané štádium liekami, najmodernejšími. Lebo takto najprv dávate niečo, potom niečo, to ochorenie sa nejako vyvíja. Nakoniec dáte to najmodernejšie a najdražšie. sme aj, už zaplatili to už A tam sme platili krížom, krážom, to nie je len lieky, to je všetko možné, nemožné, čo s tým je spojené. Takže moderný názov onkologov je, že, že dajme takú liečbu, ktorá je pre dané štádium a danú diagnózu najúspešnejšia a dajme ju čo najskôr. No a toto platí potom v širšom meradle pre, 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 pre každú takúto diagnózu prevencia pre poisťovňu znamená, že radšej zaplatím prevenciu, ako budem platiť takúto komplikovanú liečbu, navyše ešte k tomu križom, krážom, nemáme dobré guideliny, lebo, lebo v tých guidelinoch na jednej strane, sú tie štandardizované liečebné postupy, aby sme to... Štandardizovaný postup? Nie, štandardizovaný liečebný postup, alebo aj, aj diagnosticko-liečebný postup, ako to zistiť, ako to urobiť. A pochybujem, že toto naše rozprávanie sleduje nejaký laik, ale keby náhodou to nejaký laik sledoval, tak sú to vlastne manuály, ktorými sa jasne hovorí, že na to a na to sa používa to a to. A ukazuje sa, že lacnejšie, rýchlo a moderné ako to postupne, lebo to je lacnejšie tie lieky a potom ešte trošku dajme drahšie, ešte drahšie a keď dáme už to najdrahšie, väčšinou nefungujú, dávame ich veľa už neskoro. Takže poistenia je motivovaná. Ja to nevidím ako korupcia pacienta, že ja... Že, Nemyslel vôbec nie, negatívne. Nie, ja to vidím ako, že to je v úplnom poriadku a že to patrí. Ale má to byť v tom nároku. Ale spomente si, aby sme to jeden balík Niekedy tomu aj takéto tí všelijakí znalci, ktorí všetkému rozumejú len nie poistným, poistným systémom, hovoria o maluse a bonuse. Hej, že pokiaľ sa budem správať preventívne, mám bonus a ja neviem čo, a, a pokiaľ sa nebudem správať, tak my máme v zákonoch, že ak pacient nedodržuje liečebný režim, cez tri paragrafy a dva zákony sa to dá odvodiť, je to tam, tak závodná pojišť na návrh ošetrujúceho lekára mu môže spoplatniť liečbu. čiastočne liečbu. Tam sa to veľmi nedieje. Vôbec ale lekári to, nedie. to, veľmi nereportujú. To je, Vôbec že jednotky, nedie. jednotky prípadov, nie percent, jednotky prípadov ročne možno. Ja, myslím si, že ani to nie je. Že to sú desatinné čiary. Že možno prípad za 5 rokov. A to už keď dobre niekoho nahneval. A teraz ale to, to, môžeme to dať do praxe. No tak, ak diabetik ja nie som milovníkom tej bučkovej dane, alebo bočiková daň sa tomu mm -hmm. hovorí po slovensky. Že poďme zdaniť tlsté meso, lebo z toho je cholesterol a cholesterol dovede. potom môžeme zdaniť všetko. Ale som milovníkom dôsledných pravidiel. A príklad, no diabetik, ktorý dojde na kontrolu, má celkom dobré výsledky, lebo dní držal hladovku a tlašil to a nevie, že glikovaný hemoglobín je jeho história jeho prehrieškov dietných, že to sa nedá oklamať za dva dní ládovky, Povedia mu, no máte to dobre, máte cukor 6 a rovno to ide oslaviť desiatimi kremešami. Hej? Abo fajčiak, ktorý má astmu, alebo má dokonca rakovinu plus a húly. A tomu mu všetci podali, že už nesme fajčiť, lebo to nie je dobre. A takýchto príkladov je miliarda. Uh, neurobíme to. A spomente si, keď bol COVID, bola veľká diskusia o očkovanie. Pamätám si, to my sme ich spolu x, x krát. Hej, a, a, v tej diskusii ja som povedal s plným vedomím, že v poriadku, a to je aj očkovanie proti chrípke. Nikoho nebudeme núčiť, aby sa očkoval. Ľudia majú domáhajú sa svojho ústavného... včera hovú. sme mali taký okruhý, stôl Aliancia proti chrípke. 4,5% slovenskej populácie je zaočkované proti chrípke. 4,2. Alebo 4,2. A koľko ste hovorili? Myslím, že 4,5. No tak 4,5, ale 4 nie 45, ani nie, 42. No, áno. Nie, to majú krajiny ako Taliansko, Portugalsko, áno. Izrael. Nikdo. A v najlepšom roku sme mali, že zaočkovanosť 12. 8, alebo 8, no. Ale to, čo patrí, alebo chrípka, alebo čo chcete, nemusí sa očkovať. Nie je to povinné. Ale keď ochorí, potom nech si priplati. Za tú liečbu je to zbytočné. Lebo zbytočne ochorí. Ak sa zaočkuje proti chrípke a ochorí, lebo aj to sa stáva, tá účinnosť očkovacie látky, ja neviem, 87% alebo koľko, tak, tak to, tej poriadku urobil všetko preto, aby chrípku nedostal teraz odbočím úplne, keď bola prasacia chrípka, tak to angličania vymysleli, že všetci mladí sa začali boskavať nielen kvôli prasacej, aby to rýchlo dostali, kým je ešte neškodná. Ja môj syn vtedy študoval v Anglicku a takú prasaciu chrípku dostala, až to bola prasačia. No hrozné. Museli ho hospitalizovať tu v Bratislave. No tak mal vysoké teploty, bol tam blbé. Prežil. Pozdravujeme syna ten kvitne, odstedy kvitne. Ale vrátim sa do vážneho, to, to platilo pri covide. Neočkujte sa, ľudkovia Boží. Ale pokiaľ zastanete covid, mali by ste sa, a odmietli ste očkovanie, mali by ste e, to... Nehovorím ja o tom, jak to bolo zle robené, ako tá vláda zle pôsobila, ako robila chaos, ako nevesty bude dobre a ja neviem, čo všetko to je škoda hovoriť, o tom sme nakoniec zapísali. Ja knihu, ktorú je na vašej stránke, vidím, že som si všimol, že ju tam máte. Tak, Zelená to, kniha, áno. Hej, a, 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 ktorá nám potom dala aj tie výsledky nádomrtnosti, ktoré sú katastrofálne. A teraz a ten ja ten ten trochu odbočím a perúčka, keď tu sedel Vladimír Baláš v tomto, uh, možno ste to videli v tomto štúdiu, tak spomínal, že však tú pandémiu treba prešetli, prešetriť, veď aj akože pán Pažitný s, s, doktorom Zajocom o tom napísali knihu, no tak ten kotuár to prešetruje a že kotuár príde na parlamentný výbor, tak možno si radšej vás mohli zavolať, ale asi to by nebola taká sranda. Prosím? Že to by asi nebola taká sranda ako s pánom Kotuárom na tom parlamentnom výbore, ktorý má byť ešte tento mesiac. Hm. To sa zapíše asi do dejín. Šimon, úplne povedané parlamentné výbory, nech si robia, čo chcú. Spolomocne z vlády. Viete, a, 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 te, te, te pre mňa je to také trochu kocúrkovo, no ako ukazuje to na trochu aj na malosť. A zaznie správa, že spolnomocne z vlády bol na, v, na VHO v Ženeve, Svetovej zdravotníckej organizácii, a bojoval proti... Vykazal sa aj z toho, z toho fake news alebo hoxu, že teda VHO tu bude mobilizovať a zatvárať ľudí a ja neviem, aké voloviny. Ja som štyrikrát musel, lebo to sú povinné tanečky, v maji je vždycky VHO a pre mňa najzaujímavejší program vo VHO bolo, keď čínsky ambasádor pobehoval po všetkých európskych ministrov zdravotníctva a teda chcel vedieť, či budeme hlasovať za prijatie Tajvanu do VHO. A to bol vždy prvý bod programu. My sme povedali, nie, my sa zdržíme hlasovania, nebudeme proti, nebudeme za, lebo uznávame jednu čínu. Teda, politiku jednej číny. Hej, dnes, keby sa mi to bolo 20 rokov neskôr, asi by som nejak ľudne zahlasoval za. Za, za, za to prijatie toho Tajvanu, lebo síce tiež uznávam politiku jednej Číny, ale, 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 staj, nie, ale s Tajvánom ako druhou Čínou. Tak. <laughs> tak, to len hovorím na odľahčenie nič tam nemôže ten kotlár urobiť, ani taká reč nám nepríde. A keď bude z 198, alebo koľko je tam tých členských krajín, teraz myslím, Palestína sa dostala, alebo bude vo VHO, a keď tam nejakých 10 alebo 20 antivaxerov sa budú prsiť, no tak tam bude o 10 alebo 20 hlasov menej a týmto hasne. VHO nie je ani militantná organizácia, ani nič nenariaduje. Ide o nejaké pandemické zmluvy, a o pandemickú spoluprácu a navyše samotné VHO sa nesmierne poškodilo. To len hovorím... Ja, to aj to z pandémiu tak samozrejme, pretože uh, to, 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 je tiež pretože uh, VAO riadi teraz nejaký etiópsky, neviem, jak sa volá, a to je čiste v rukách Číny, ktorá málo platí a veľa riadi. A my si, ktorí to platia, jak blázni, tam nič nemôžu. No tak už toto je celý, celý ten cirkus. No a samozrejme, že VAO neskoro a nechcelo vyhlásiť tú pandémiu a dokonca vymysleli, že to nebude čínsky vírus, ako keby ten Wuhan, alebo, alebo, čo alebo. to bolo, lebo že to by urazilo Číny to si pamätám, to bolo fascinujúce. Na, na takýchto sprostosti budete trošku dlhšie na svete si budete pamätať veľa. Ale je pravdou, že tu na Slovensku povieme, ako Kotlár bude bojovať e, za nás. Pre mňa je, a to už iba opakovane hovorím, e, predseda zdravotníckého výboru baláš je príčetný človek, to o ňom viem 100% už prinajmiešom, pretože je urolog, ku ktorým ja mám blízko. Jemu samozrejme musí byť úplne jasné, že, že tento splnomocnenec halucinuje. Určite, lebo dosť mu tak trhalo kutiky a musel je, robiť je, niečo, aby nevybuchol smiechom. Ale je, je politicky lojálny, tak samozrejme nemôže to povedať, tak sa musí tváriť, že E A potom spraviť aj výbor a ešte komisiu. Ale faktom je, že tie správy sa dajú hovoriť aj trochu inak. Nikomu to nepomôže, Iba im samým to bude škodiť. A tak ako blblá tá vláda pred Fico 4, tak niektorí členovia tejto vlády blbnú rovnako a tým uzatváram aj hlasovanie, odvolávaní. Pani ministerka Dolinková je odvolateľná za 1800 veci. V prvom rade, že zatiaľ nič neurobila, všetko len analizuje. A najlepší rok už v podstate strátila. No Prichádza, leto, to tam sa veľmi nerobí. Áno. Ale určite nie je odvolateľná za to, že rasochy budú alebo nebudú, určite nie je odvolateľná za to, že rúžinou bude alebo nebude, určite nie je odvolateľná za to, že najmodernejšiu nemocnicu v Bratislave zaradila do tretej kategórie, Neobraz o tom, že... Te... Myslím, že nie, nie v te... myslím v tretej sú. Neobriaz o tom, že ani veľká univerzitná nemocnica Bratislava by nebola v najvyššej kategórii, keby nemala zabezpečené spolupráce s inými, lebo to všetko ani ona nemá. A nehovoriac o tom, o čom sme tu tiež 300-krát hovorili, že asi v tom roku 2020, 2021, keď sa ten plán obnovy aj s celým Oskarom dožakom varil a mlel a e, e, s týmto, tak vtedy si bolo treba jasne povedať, že či nepostavíme za to diálnice už to tu som tiež hovoril, a či by nebolo výhodnejšie tie peniaze, ktoré nemusíme dať na diálnice zo štátneho rozpočtu, nealokovať na nemocnice, lebo tie sa určite nedajú postavať za 3 ani 5 rokov. Ani hruba stavba, ani meka stavba, ani žiadna stavba, však to vieme. A to vidím aj u, Martin, u Martina. U mňa celku bude zaujímať, či počas najbližších týždňov akože vyvesia tú bielu vlajku a priznajú si, že Martin nebude. Ja mám dojem, že by bol najvyšší čas, lebo teraz sa objavili informácie, teda že ešte len teraz sa má vyhodnotiť súťaž že tá nemocnica má byť postavená v hrubej stavbe, druhý kvartál 2026. Teraz som bol v Bardejove na reportáži a zároveň na rozhovor s Marianom Petkom a tá nemocnica v Bardejove, že už má reálne postavaný čas skeletu, že to naozaj je v dobrom stave, bol som sa tam pozrieť dnu, niekde sa už e, montuje vzduchotechnika, prerábajú sa e, po schode a že reálne je tam, že akcia tam sa reálne stavia. Áno, ale tam jeden reálny fakt. Nemocnica Barďove nie je štátna nemocnica a preto je na vedľajšej kole ako každá neštátna. A keď sa tie neštátne k niečemu majú dostať, tak najprv to musí ten štát pokašľať. To, to sú, áno, to, to sú také áno, tak sa dostali, veď tak, tak, pôvodný no. plán bol, že Rásochy, Martin prešol, alebo ešte sa tam Trnava objavovala. Bystrica. A bys, Bystrica, Bystrica tam, myslím, sa, že pravda, bola tam aj Bystrica. Pravda, ja vám dajem, že nie, ale možno si to nepamätám správne. Štátne, tam Až po štátne, veľkom, veľkom ne. tlaku aj opozície, nie, teda trošku časti koalície, všetkých analytikov a z časti asi novinárov Európskej komisie povedali dobre, tak trochu dáme aj tým zvyšným a to si ľudia už tiež nepamätajú, nikto nenastavuje zrkadlo, že celý plán obnovy sa robil preto, uh, aby sa pomohol že než, najpostihnutým, najviac postihnutým regiónom, uh, COVID-om, to, teda to, východ, stred, to, to nemecký. Len... Plán obnovy a odolnosti, áno. tak sa to volá. Ale, a stalo sa z toho, že plán cementu a tehiel. Ale viete, všeličo je ešte iné, zhodnú okolnosti a včera som videl, že pani ex úradu niekde niečo píše a začala... Ale sa... už nie o zdravotníctve. Už ale, už ale niečo ale vino. teraz Aj. sa pustila zase do niečoho v zdravotníctve, lebo chytila takú slinu. A... F, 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 f. Keďže ju nemám rád a nesledujem to, tak som to len v tých monitoroch videl. A zase ona má svoju obľúbenú tému penta v zdravotníctve a toto je... Ale, ale, Oni, toto sú... Taký Oni sú takí títo pentobíci. Ale je tam taký jeden... Pre mňa zaujímavý moment. Hovoril mi jeden z riaditeľov, ktorý iste nechce, aby som ho menoval, tak ho menovať nebudem, že proste má papier od úradu pre dohľad, že tento a tento liek má byť hradený zo zdravotného poistenia. Ale poistenie mu ho nepreplácajú. A v tejto vete je toľko nezmyslov, ale to nie je chyba riaditeľa, to sú nezmysly. A prečo potvrdenie od úradu? No, lebo Blahováčik, kto tam napísal, že áno, ten liek ja, má to vôbec nie. No to nie je kompetencia toho úradu. To Nebolo, a nebude šuko kategorizačná komisia, áno, nieš, ministerstvo... Áno, tak, lebo... Ale to, ten riaditeľ nemocnice nevie? Ne, riaditeľ nemocnice to možno aj vie, ale je ten papier dobrý, lebo môže tlačiť Le, na poistenie. Na čom čo po je dobrý? Lebo no. môže dojsť a povedať, že ja mám papier od úradu. A poistenie mu povedia, že to je pekné áno, Šimon, ja s vami súhlasím, ja len poukazujem na to, koľko z ten úrad dokázal narobiť. Ale keď som hovoril súčasnému predsedovi z hodov okolnosti na vašom výročí... Bude výroči, 20. septembra, nie, pardon, septembra mája u nás, tak... Keď som mu hovoril, že ako je možné, že pripustil také a také, že tie nemocnice... Na tom je on chcel ešte tvrdiť, že nemá takú kompetenciu. Ak som mu potom povedal to, čo hovoril môj svokor mne, divákom to môže byť fúk a on to bude mať odo mňa už. Ale on ma u mňa zlíbol nie za toto, on ma u mňa za to, že začal rozprávať kedysi verejne, keď bol ešte tým úradníckým ministrom, že nie sú peniaze, preto nemôžu raz, keď zmluvu úvol všeobecnej, lebo nie sú Bory. naplánované peniaze. Eee, Bory. Bory. Eee, áno, samozrejme. Hej? A... Áno, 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 Len som si nebol istý, že či to hovoril on, ale áno. On to hovoril nielen, že to hovoril opakovane, lebo jedna, jedenkrát hlúposť nestačí. A, a, a keď som potom povedal, no už sme sa úplne zbesnili, však peniaze idú za pacientom a nie za budovou, tak to už ako si kvázia tak tom je ten problém. Však samozrejme, že úrad nemá absolútne nič spoločné s tým, čo má alebo nemá mať preplatené ten alebo onen liek. Na to je kategorizácia poisťovne, dohody a tak ďalej. Samozrejme, že úrad má dohľad na niečo úplne iné a to nerobí. Samozrejme, že úrad nemá čo robiť cenové všelijaké pokusy, však tá blahová ten úrad išla vo viež ako cenový regulátor, ona si to popletla s Ursom. Alebo neviem, s kým ten úrad pre e, sieťové odvietia, hej, mm -hmm. Teda cena elektriky a plynu a tieto sprostosti. No, lebo až do takýchto vecí, až do takýchto tragikomických, tragických pre pacientov a komických pre odborníkov, e, situácii to doniesli, že oni naozaj nevedeli, čo majú robiť a nevedeli ako. A nie je to skôr tak, ja som mal, pani expert, nestičky, skôr dojem, lebo keď tu sedela na vašej stoličke, tu sedel Martin Kultán. Na mojej stoličke nemohol no, na, živote sedieť. To je pravda. Ja ho viete, na ako to <laughs> ja viem. A, tak keď som sa na je... tejto stoličke. áno, áno, keď som sa jej pýtal na kompetencie, tak ona ich krásne vymenovala. A naozaj, že to mala akože z poučky skvele naučené. Ale po... a potom sa jej pýtal, že prečo robíte to? A to, a to bolo v princípe, to nebolo, že lebo tak by sme trošku chceli to robiť, tak to robíme. Skutok útek. No tak nie, ona tomu naozaj nerozumela. A je to smola, ale... A ja si skôr myslím, že možno aj rozumela, ale ona chcela, akože, že Marek Rajči v parlamente povedal, že pani predsednička Blahová dostala jasné politické noty, čo tam má ísť robiť. No tak zrejme teda splňala a hrála podľa nôd, ktoré dostala, len takže trochu mimo ihriska. Ale keby mala aspoň nie, že ma zažaluje nejakú difamačku, keby mala aspoň priemerné ikve, tak to politické zadanie splní a nebude o tom kvákať. A nebude ho robiť. A ho splní, lebo dá sa to stokrát urobiť. Ale, ale stalo sa v princípe najslavnejšou predsledničkou úrad urodu. nikde nemá v svojej preambule napísané, že má bojovať s pentou, s agelom, alebo ja neviem, s kým, s veternými mlinmi. Doteraz sú nejaké súdne koné, tak som zvedavý, no či sa za to, alebo, alebo nie. Problémom je, že toto sú, toto sú všetko zástupné problémy, ktoré sa tu... Tohoto. Veľmi dobrú diskusiu som viedol s niekoľkými ľuďmi o zdravotníctve aj teraz v Prahe. A kde sme sa bavili o tom, ako novinári a čo vlastne tí novinári majú a nemajú sprostredkovať svojim čitateľom. A musím povedať, že Slovenská novinárska obec má veľmi chatrných novinárov, ktorí sa venujú o zdravotníctve. Sú niektorí vynikajúci, ale sú väčšina, ktorá o tom píše, ide po povrchu a všima si úplne voloviny. A nie to, čo je podstatné. Druhý taký moment je, že to, čo v normálnom živote každý z tých účastníkov trhu chápe, že musí tak byť, v tom zdravotníctve, ako keby sa všetci zbesneli a vstupov do nemocnice stratili zdravý rozum. A neplatia ani elementárne pravidla hry. Keď sa rozprávate s riaditeľmi nemocnice a prečo si neuštujete objektívne náklady? Prečo nepoviete prečo nepoviete poisťovni za tieto peniaze si to objednávajú v Rakúsku? Ja to za tie prachy robiť neviem. Ja viem, prečo im to môžem hovoriť, lebo mi sa to dobre hovorí, hej? Ale o čo ide? No tak riaditeľ štátnej nemocnice povie riaditeľovi štátnej poisťovne, že za tie prachy to robiť nebude a za dve minúty už nie je riaditeľom štátnej nemocnice. To je tá chyba, prečo ten štát nemá aj poisťovať, aj poskytovať, lebo to potom nemôže fungovať. Hej, to je tá chyba, prečo potrebujeme, aby v tých nemocniciach nech sú hoziaké, aby to neboli príspevkové organizácie, ale nedostávajú. Však to je, je, je rádio Jerevan. Viete, otázka na rádiu Revan, či môže žena z muža urobiť milionára. Keď si vezme miliardára. Nie, nie. A odpovedie môže, ak predtým bol miliardár. Hej, takže jednoducho, Teraz jednoducho... aby nás nezažalovali za sexizmus. Prosím? Teraz aby nás neobvinili do sexizmu. No tak to môže byť aj naopak. Hello. Hej, ako, ako, môže muž zo ženy spraviť, ako môže žena z muža spraviť, tak ako muž zo ženy môže. je do nás, ne, a to ani nevieme, čo je. My také ja nepoznám. Ale vrátim sa, hej, to znamená uh, manažerské zmluvy, základné pravidlá, keď niečo robím, niečo to stojí. Keď to niečo stojí, niekto to musí zaplatiť. Keď na to nie sú peniaze, musíme... sú bežné trhové princípy, ktorými sa riadíme všade inde. áno, aj, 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 tu musíme riešiť, aké peniaze. A teraz dojde z ďalší cirkus. Peniazy je málo, lebo štát neplatí. A ten štát vôbec by nemusel platiť zdravotníctvo. Pokojne by sme ho len my ekonomicky aktívne platili, ale za predpokladu... Čo aj robíme viac menej, štyri, štyrmi petinami, ale za predpokladu, že potom aj trošku viac môžeme dohľadať, ako sa s tým narába. A to nemôžeme vôbec. Hej? To znamená, štát, ktorý dáva petinu, rozhoduje o všetkom a ešte navyše u seba. Moja poisťovňa, moje nemocnice a vás ani nepotrebujem. A... a politici hovoria to isté, že tieto sú naše. Ano, Toto je no, však, naša poisťovňa. Však... A tí zvyšní poistenci nie sú naši, to čo, čo sú si myslíte, že Kto je v mojich očiach štát? Však štát je anonimná. Iš... No politici, ktorí v ňom žijú, ho riadia a rozhodujú. Hej? Politici, ktorí veria tomu, že úrad mal takú a takú kompetenciu. Politici, ktorí si myslia, že malo, za malo peňazí sa dá byť veľa muziky problém je v tom, a to je to najhnusnejšie na tom, problém je v tom, že tí ľudia, ktorým sa tá zdravotná starostlivosť nedostáva, sa väčšinou ani nestihnú sťažovať. A je po nich, keď idú neskoro. Problém je v tom, že bavili sme sa o prevencii, keď tá prevencia je urobená šlendriansky a povrchne keď nie je druhé čítanie pri mamografiách preventívnych. Každá mamografia má mať dve čítania, aby to proste videli štyri oči. Čo teraz už by mohlo byť jednoduchšie, keďže jedno vie spraviť umelá inteligencia a druhé lekár? S umelou inteligenciou v roku 87-89 sme v rámci jednej štátnej výskumnej úlohy docent Černý, Vlado Černý, Jano Vtáčnik, nebo i Milan Vtáčnik, ktorý bol na katedre eh, kybernetiky, či čoho na, na matematicko-fyzikálnej fakulte. Pre Mláčik, bývalý minister školstva, tuším, bývalý primátor Bratislavy. Primátor, hej. Sme robili, eh, sme mali možnosť digitalizovať ultrazvukový obraz. Eh, uh -huh. uh, ultrazvukové obrazy a trénovali sme počítač Te, te ves, um, umelá inteligencia nerozmýšľa, to sú len sety no, a a trénovali sme počítať, že pozri, tento semeník je normálny, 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 tento nie je normálny, lebo má toto. A keď sme ho natrenovali, tak v tom čase tie prvé experimentálne výstupy bolo, že bol schopný z 95 až 6 istotou povedať, že ten semeník je normálny nečakali sme hovoru, že nie je normálny. To znamená, že on keď si nebol istý, tak nenapísal, že je normálny. A keby sme to robili ešte 2-3 roky a keby nedošla revolúcia a prestali sme sa venovať digitalizácii a venovali sme sa už potom iným veciam Milan Vtašník, politike a tak ďalej tak, tak by sme to boli, do, v tom čase nikto ani netušil že existuje niečo. A to už ale ľudia, ktorí, ktorí žili v kyberprestore vedeli, že takéto veci prídu. A samozrejme, že bude aj umelá inteligencia nahradzovať, a hlavne pri zobrazovacích metodách. a A pre, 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 zase pre laických divákov, f, ja ako detsko som v živote, časopis život, alebo jak sa volá, alebo pionier, alebo iskyčka, väzička, boli obrázky, že hľadaj chybu rozdiely. To je klasické pre umelú inteligenciu. Mm -hmm. Hej, že zase má jeden obrázok, druhý a povie, tu sú rozdiely. Lebo keď ich videlo tisíc, desať tisíc, sto tisíc, tak sa natrenuje. Zatiaľ umelá inteligencia ešte nerozmýšľa. Keď začne rozmýšľať, možno prestanú byť veci na hlave a začnú sa stávať Ale tým som len chcel nohy. povedať, že, že, už dá sa aj robiť alternatíva, áno, že jeden lekár umelá áno, inteligencia. Istia. Ja, ja som Viem o tom možno viac ako teraz, aj máme čas, aj chcem hovoriť. A samozrejme, že umelá inteligencia bude neuveriteľná revolúcia v diagnostike. Myslím, že už aj je, že už začalo. V diagnostike. Teraz je to dobré a ide to. A pôjde to rýchlo. A všetky tie moderné veci majú vlastnosť akcelerácie je to, čo predtým trvalo ano. 10 rokov, bude trvať rok a to, čo je rok, je mesiac. Takže to, a budú poslanec... skoro legislatívne výzvy, to bude zaujímavé, <rý> kým sa adaptujeme. To tiež našim občas, poslancom, ktorú... že postihnú legislatívu a schvália tie najlepšie zákony. Ja im tiež jednoznačne dôverujem, však čo, čo iné, nám ostáva. A ešte k tým médiám, teraz úrad z neznámých príčin inak minulý týždeň zverejnil, že teda... E, zdravotná poisťovňa Dôvera a Zdravotná poisťovňa Unión si vyplatili dividendu zo zisku štandardnú vec v akomkoľvek podnikaní. A politici za, ale pritom, že už bolo jasné niekoľko týždňov, ak nie mesiacov, že a jedna dividendy sa idú vyplatiť a je zisk. Všetky poisťovne mali zisk. Pôvod zareagoval neskoro takou. S veľmi svojskou správou. A politici opäť spustili, že oheň a síru, že že vyplatili si tuším dôvera a Unión dokopy 25-26 miliónov, pričom si mohli vyplatiť zisk, len, ktorý je zaregulovaný a najvyššie dôvera sa vy, nevyplatila ešte dividendu, ktorú si vyplatiť mohla z, z predošlých období 150 miliónov, ale menia, ako keby nereportovali o tom, s výnimkou nás trochu si prihrieme po hrievočku, že ale keď hovoríme A, že si vyplatili dividendu, nehovoríme B, že tým nespravili nič zlé, že rešpektovali platnú reguláciu a že si nevyplatili toľko, koľko si vyplatiť má, mohli, teda akože médiá to odignorujú, úrad to tak zmieni na pol ústa, že to je tiež taký divný stav, že ta džihad poči zisku zdravotných poisťovní je akože väčšine živý. To patrí do tej kategórie do tej kategórie tých ekonomických nezmyslov, ktorých majú kde kto plné ústa. V tej rozprave k odvolaní do to, to bolo, zaznelo he? aspoň 5-krát alebo 6-krát. Na Facebooku, Instagram, všade už, to bolo. Je to už otravné. Je to otravné preto, že zisk je ekonomická kategória. A nemá z morálko nič spoločné. A keď je keď správne sú nastavené parametre, tak bez zisku nemôžete nič hodnotiť. Lebo aj strata je negatívny zisk. Zisk nie je žiadny fetíš, nie sú to naše peniaze, ktoré hnusné poisťovne si strkajú do vrecka, je to čistá ekonomická kategória. Trochu deformovaná, lebo keby neboli dostali tých 330 miliónov niekedy koncom minulého roku alebo na jeseň, alebo kedy to dostali. Ktorý podpísal Michal Pavkovič inak, ktorý to teraz tak na pol ústa kritizuje v tej tlačovej správe. Áno, keby tie peniaze neboli dostali, No tak ten zisk nebudú mať bodka, však teda... To, to no znamená... všeobecná by mala problém opäť so základným imaním, tak to trochu museli spraviť. No tak to už je iný príbeh, prečo to, však ten Pákovi som nedával zo svojich peňazí po prvé a po druhé, no tak samozrejme že by mal, to bol prúšvih, keby mu všeobecná išla, ako, ako tradične na jeském chodieva do nejakých väčší zlo no do, A do ozdravného plánu ju úrad Áno. stratil kompetenciu poslať? No, ale ešte peručka je, že veď v programom vyhlásení sa o tom píše, Vlado Balaš, ktorý tu tiež sedel, povedal, že to podporujú, ale akože Saska to dala, je na tom politická shoda a nepodporia to. Tak to je asi to odpolitizovanie zdravotníctva. <rý> to pri tomto type odvolávače, ktoré tam predvádzajú jedni, druhý, to ani nebude odpolitizované. Ale teda už len dokončím. To je strašne pohodlný tento fetiš. poistenie si vyplácajú zisk strašne pohodlné, keď úrad toto oznamuje, už menej pohodlné si Oznamuje podať... to po mesiaci a pol navyše. Áno, ale viac. Ale aj po troch niekto oznamí, ale už neoznámi, že ale viete, náš terajší predseda bol predtým ten úradnícky minister a keď tam nedá tých 311 miliónov či koľko, tak ani jedna z tých poistňov by nemala zisk. No tak ďakujem pekne. A nemala by ani financie na platenie ani, nemocnic, liekov, čo, súčasne, súčasne sa pán predseda nepostane, nepovie, že vďaka mojej predsedkyni jedinú kompetenciu poriadnu, ktorú mal úrad pri dohliadaní na to, aby bola poisťovňa likvidná, si sám odobral, respektíve si nechal odobrať, lebo dneska nemôže A, a boli níť. ticho. A no. ja si pamätám ten argument, Argument bol, tla, dokonca úrad na to reagoval na naše články, že ozdravme zavádza a tá kompetencia pre potreby tejto debaty bola odobraná v decembri a úrad mal tlačovú správu v máji, že to je zlé, tak takto sa veľmi silno akože slabúčko hlískaj. Dobre, no tak to, to, tam je vždycky problém a ten problém je, je komplexnejší. Pýtala sa ma niekto, že keď už táto Dolinkova nebude, kto by bol dobrý minister? Alebo kto by na to mal? A ja, moja odpoveď je, vôbec nie je poslatné, kto, ale čo? S čím príde? S čím človek, ktorý by chcel ísť na to kreslo, okrem Bavoráka a svoje kancelárie, či čo to tam teraz najnovšie je, napevno kancelária s, ministerstvom, s ministrom spojená, ano, čo ano. bude robiť? čo urobi s nárokom, čo urobi s, s ambulantným sektorom, čo urobi s nedostatkom a prebytkom, lebo to je, to je spojené. Lekárov a sesie. Na jednej strane veľký nedostatok, na druhej strane veľký prebytok. Čo? Kto? keď bude vedieť, čo on sa ten kto nájde. Ale náš problém je, že väčšinou... Nevieme čo. Nevieme. Teda... Takto. Náš problém je, že či to tam prídu, tí kto, nevedia čo. A tí, čo by vedeli, čo, tam nepôjdu. A nepôjdu aj preto, že je to politicky nepokryté. Asi ťažko čakať od vlády Roberta Fica 4 že zrazu povie, no dobre, tak musí tu byť nejaká súťaž, aj keď prísne regulovaná. Zrazu povie, áno, výsledkom tej súťaže má byť, že lepší sama lepšie, horšie sama horšie. Výsledkom uh, riadenia nemocnic má byť, že už ich konečne urobíme niečím, buď obchodnou spoločnosťou alebo verejnoprávnou, len prebohanie nie príspevkových správcov štátu, lebo to neexistuje. Sú to príspevkové, ktoré nedostávajú príspevky. No tak už tým porušujú všetko. A sú to správcovia majetku štátu. No tak ako dobre, však správca je fajn, ale každý majetok štátu, ktorý niekto spravuje sa ako si drolí. Toto je ten problém. Ale ľudia chcú vedieť, že kto. Ja hovorím, čo. No a to je problém posledných 20 rokov, že tu zatiaľ nikto taký neprišiel a nepodal takto, takto, takto. Asi ten Tomáš Salaj by toto mal byť, či ale bude mať aj tú schopnosť dojednať to, presadiť to, nájsť si príslušné politické krytie, keď každý politik si myslí, že keď tam vleze, že musí byť znova a znova a znova volený až do nemlátom, do nekonečna. Volený a zvolený. Ideálne. Hej, volený a zvolený a vyvolený v koncovke. Tak to je ten problém. A to podľa môjho názoru ešte Slovensko musí, slovenské zdravotníctvo ešte viacej padnú na hubu, aj keď ja už to musím povedať celkom jasne, už veľmi nemá kam. Lebo a tak ešte to, ešte, ešte, to Rumunsko. Zdajam, ešte Rumunsko či Bulharsko, vždy sa pomýlim. Rumunsko je už hlboko pred nami, samozrejme. Že Bulharsko a ešte. Bulharsko a polsko my sa tak predmiame. možno by sme mohli dúfať, že, že sa rozšíri Európska únia. Nedúfajme. Ale tým pádom by sme boli lepšie na tom dospodu. Ale nedúfajme, že sa rozšíri, lebo nebude sa mať veľmi o koho. O Srbov, o Albáncov, o, Gruzincov, o koho chcete rozšíriť, hej? To bude veľký problém. Dneska už aj tie staré krajiny pochopili, že takéto hektické rozširovanie nebolo vždycky. Oni si stále mysleli, že to bude všetko v poriadku, no ale potom tie udalosti, ktoré mali a majú dodneska s Polskom, Maďarskom, Slovenskom, predtým prezident Zeman a Čínsko-Ruské radovanky, však to ako... To, tý, tý, a pritom ale tie staré európske krajiny vôbec netušili a ešte ani dneska netušia, čo sú to za fešáci, akí sú to borci, títo imperiálni Rusi, to oni šaj nemali. Oni, my sme im to stokrát hovorili, že ono to nebolo tak úplne jednoduché a že proste to je imperiálna krajina, ktorá za každú cenu a ešte navyše, v ktorej život nemá žiadnu hodnotu. Ne, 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 to všetko, se, my s veľkým Vladimírom však Vladimírom Vladimirovičom sa dohovárali až do roku 22, no dneska sme sa do, už sme dokončili. Dneska Vladimír Vladimirovič veselo chodí za tým Kim Irshanom, už som zabudol, jak sa volá ten korejec. Kim. Kim, myslím, Kim Chong dačo. Nejaký Kim. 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 A chodí, chodí, z toho, dneska ráno čítam a to už len hovorili, ma ako tliacham, jaké 100% clá Američania zavedli na čínske elektromobily, na Európa bude zvolávať komisie, že čo s tým urobíme. Komisia je vždy dobre riešenie, a keď nie komisia, tak analýza. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie a snáď na budúce niečo lepšie budeme riešiť. Určite áno.